Bambulka, bambulka, zobuď sa, už je ráno. Bambulka, no? No moja, kúk. Kde som? No predsa u deda Jozefa. Dobré ráno, bambulka. Dobré ráno, bambulka. To si mi už predsa hovoril. No áno, ale ty nie. Mne sa zdá, že si sa zabudla pozdraviť. A na čo? Akože na čo? My, bambulkové, sa nezdravíme. A čo robíte, keď niekoho stretnete na ulici, alebo keď niekam prídete? Nič. Stretneme sa a prídeme. A to je všetko. Ale to budeš musieť sedieť stále iba doma. A ja som ťa práve dnes chcel pozvať na návštevu k jednej tete, ktorá pečie výborný marhulový koláč. Marhulový koláč? Ten mám najradšej. Ze všetkých koláčov. No dobre, ale keď sa nevieš pozdraviť, to by som sa musel za teba hanbiť. Ale keď ja mám takú veľkú chuť na ten marhulový koláč. Tak počúvaj. Zdrav, dobré ráno, keď ti lúčky z očiek zvúkne sen. A cez deň pred bránou i za bránou všetky ľudí pozdrav, dobrý deň. Keď sa zotmie pozdrav, dobrý večer, mesiačiku povedz, dobrú noc. Keď zabudneš na pozdrav, tak si túto pieseň zavolaj vždy rýchlo na pomoc. Ráno, dobré ráno, na dobrú noc, dobrú noc. Večer, dobrý večer, vždy si túto pieseň pri zdravení pozví na pomoc. Dobré ráno, deda Jozef. Dobré ráno, bambulka. Dobré ráno. Dobrý deň, chodník. Dobrý deň, ujo.
teta. Dobrý deň, auta. Dobrý deň, psík. Dobrý deň, dom. Dobrý deň, výklad. Bambulka, zdravia sa iba ľudia. Aj to iba tí, ktorých poznáš, vieš? Ako mám poznať, ktorých poznám, keď tu nikoho nepoznám? To sa naučíš rozpoznávať, ale domy, stromy, psov, autá, zdraviť nemusíš. To je iba preto, aby si sa za mňa nehambil. No, ešte kúsok. Tak, a už sme tu. Dobrý deň, teta Klára. Dobrý deň. A koho že mi to vidíš na návštevu? Dobrý deň, teta. Ja som malá bambulka. Bambulková balíku ma za dedom poslali. A keď bude kamarát, tak prídem znova, ak ma táto niekto zasa zabalí. Za to, že si sa tak krásne predstavila a ešte krajšie pozdravila. Má pre teba prekvapenie. Marulavý koláč! A ty to odkiaľ vieš? No predsa od deda Jozefa. Dobré ráno, keď ti lúčmi z očiek fúkne sen. A cez deň pred bránou i za bránou všetkých ľudí pozdrav, dobrý deň. Toto je najlepší marulový koláč za všetkých koláčov. To som rada, že ti chutí. Ale prezraď mi, od koho si sa naučila tak pekne zdraviť? No predsa od deda Jozefa. Keď sa zosmie pozdrav, dobrý večer, mesiačku povedz, dobrú noc. Keď zabudneš na pozdrav, tak si túto piesen zavolaj vždy rýchlo na pomoc. A potom bola veľká svadba a žijú tam dodnes, ak nepomreli. Dobrú noc, bambulka. Dobrú noc, dedo Jozef. A nehambil si sa za mňa? Ako by som mohol, keď si sa tak pekne pozdravila. Dobrú noc. Dobrú noc, dedo Jozef.